rástol z dvoch starších gotických objektov a to sa tam udalo. To je dobré, to čo si hovoril. Inak by som to mal, by sa dalo v tom pokračovať. Že prešiel vlastne tým vývojom, prestavbami. Tak ako každý dom. Každý. Tu na námestí vlastne prešiel niekoľkými Áno. vývojovými fázami a jeho No, pohľad sa... usmejeme sa trošku, Beji. Je nám teplo. Úplne ako... Dobre, daj si dolu dekel. Ja si to dal. Dobre, chvíľku sa rozprávajte, akože. Peťo, ty jej niečo rozprávaj, Beji, ty nehovor. Budem rozprávať o tom, že sa nachádzame v centre Banskej Štiavnice na Tradičnom námestí v mešťanskom dome. Trošku sa na nás usmej, Beji. Na ňo, stále na ňo, jo? V mešťanskom dome, ktorý vznikol a to sa zavrtalo. Neviem, čo ja o tom vzniku dáme si jednu rozprávať. A čo si to povedal? No, že to prestavbami dvoch starších domov Prikyvujeme, Beji. a že je to... Dobre. Áno, to bolo mňa dobré, ale pri tej druhej, pri tej... Môžeš položiť otázku, dáme klapku. A akože Klap. už má klásť otázky? Či? Dva. Priestor len napísať. Vlastne ideš na tie Iba ja, hej. Buchni klapku. Dom číslo 2, klapka 1. Tak. Pripraviť sa, nezabiť sa. Môžeme mať ruky vo vočku. Také prirodzenejšie. Tak poď, ukáž. Akcia. Poďte, kde sa nachádzame v Banskej Štiavnici? No, poď ďalšiu. O aký dom typologicky ide? Kľudne si to zopakuj aj 2-3 krát. O aký dom typologicky ide? Aký bol zámer rekonštrukcie? Nedívaj sa na mňa. Už som... Nedívaj sa na mňa. Aj rozumiem. Peťo, kde sa nachádzame v Banskej Štiavnici? Dobre, poviem to. Nekomentovať, iba povedz. Peťo, kde sa nachádzame? Ak môžem, tak nenadýchuj sa tesne predtým, vždycky najprv sa nadýchni, ukludni sekundu a povedz. Poď. Peťo, kde sa nachádzame? Dobre, a teraz nezdôrazňujú to, kde sa nachádzame, ale povedz ma, kde sa nachádzame? Peťo, kde sa nachádzame? Peťo. Peťo, kde sa nachádzame? O aký dom typologicky ide? Kedy prebiehala táto rekonštrukcia? A skús dať. A kedy prebieha? A kedy prebiehala táto rekonštrukcia? A kedy prebiehala táto rekonštrukcia? Aký bol východiskový stav? Aký bol východiskový stav tejto budovy? Aký bol východiskový stav tejto budovy? A naozaj sa to, nesústreď sa tak teraz už na tie slova, ale napýta sa sústreď, aby dobre porozumel tvojej otázke. Čiže musíš sa ako keby na neho vtedy dívať. Áno, jasné. Aký bol zámer tejto rekonštrukcie? A s úsmevom skúsme ešte takú. Aký bol zámer tejto rekonštrukcie? Aj jednu vážnu? Páň, No, tak daj si 3 také, vieš, a povedal. Ja nejsem herečka. Boj, to dáš. Si, poď.
Aký bol zámer tejto rekonštrukcie? Išlo auto, počkaj, ešte raz. Poď. Čo sú tie najzaujímavejšie prvky v tomto objekte, ktoré by si vyzdvihol? Čo sú tie najzaujímavejšie prvky v tomto objekte, ktoré by mohli slúžiť ako príklad dobrej praxe? Čo sú tie najzaujímavejšie... Počkaj, niečo sa stalo. Klapku poprosím. Tak stále je to tá dvojka. Nie, trojka už. Dom číslo 2, klapka číslo 3. Možno. Čo sú tie najzaujímavejšie prvky v tomto objekte, ktoré by si vyzdvihol ako príklad dobrej praxe? Výborné, to bola pekná otázka. Poď ešte raz. Nejakú ďalšiu? Kde sa práve nachádzame? Typologicky o aký objekt ide? Kedy prebiehala rekonštrukcia? Aký bol zámer pri rekonštrukcii? A aký? Skúsme, že naväzuješ na odpoveď. A aký bol zámer tejto rekonštrukcie? Aký bol východiskový stav? Poď. V ktorom roku prebiehala táto rekonštrukcia? Myslím, že ja mám všetko. Áno? Dobre. Áno, že ste taký malosť. Kývala som sa? Áno. Áno. Tak sa pohybovala a kývala. Áno. Ale neviem, či to vadí, možno to nevadí. Tak kľudne skús, ja zmením aj veľkosť toho, takže keď si to dáš viackrát, niečo iné vyberíme. No, takže tak. ak máš chuť a čas, poď kľudne. Áno. Peťo, kde sa nachádzame? O aký dom typologicky ide? Kedy prebiehala táto rekonštrukcia? A aký bol zámer? A aký bol zámer tejto rekonštrukcie? Aký bol východiskový stav? Čo sú tie najzaujímavejšie prvky v celej tejto rekonštrukcii, ktoré by si vyzdvihol ako príklad dobrej praxe? No, ja som... Jo, dobre. Dobre, takže pripravme sa na klapku. Ja ju dám. Klapka dom 2, klapka 4. Skúsme. Peťo, kde sa nachádzame? Nachádzame sa v centre Banskej Štiavnice, na Trojičnom námestí. Ja by som tam ale povedal aj ten mešťanský dom, ty sa ma potom nepýtaj na ten typ kachlovky. Urobme to ešte tak, že posuňte sa o kúsok, dostaneme tam viacej tej kachlovky. Ešte kúsok. Čo ťa kole v boku? Krč medzi rebrami. To sa dá? To sa dá, ja som na to špecialista. Sme ťa takto naslinili. Tak budeš mať aspoň drsnejší výraz. Uvolenejšie. Dobre, tak ja bežím. Peťo, kde sa nachádzame? Nachádzame sa v centre Banskej Štiavnice, v Mešťanskom dome na Trojičnom námestí. Aký bol východiskový stav tejto rekonštrukcie? Objekt má pohnutú nedávnu minulosť. V 80. rokoch sa celé Trojičné námestie naraz rekonštruovalo veľmi invazívnym spôsobom. Dajme ešte raz.
Aký bol východiskový stav tejto rekonštrukcie? Objekt má pohnutú nedávnu minulosť. V 80. rokoch 20. storočia celé Trojičné námestie bolo velikážsky opravované socialistickými Tento dom má pohnutú minulosť. V 80. rokoch celé Trojičné námestie naraz sa začalo rekonštruovať veľmi hrubým spôsobom. Tento dom toho nebol výnimkou. Keď dom vlastne prišiel o pôvodný krov, prišiel o všetky okná, všetky dvere, všetky podlahy, všetky omietky. V tom dome prakticky neostalo zachované takmer nič. Dobre, počkaj sekundu. Môžeme aj povedať, že vlastne uvidíme to tam, alebo že videli sme, alebo... Ako môžete vidieť? Ako môžeme vidieť? Ako môžeme vidieť? Ako môžeme vidieť v zadnom krídle, ktoré... Tak počkaj, toto mi zopakuj, počkaj, vydrž. Poď. Ako môžeme ešte stále vidieť v zadnom krídle, ktorého sa terajšia rekonštrukcia vlastne zatiaľ nedotkla. V akom rozsahu je, vieš, ešte tam dostať to, že to tí ľudia nebudú vedieť, že vlastne je opravená len časť celého objektu a veľká časť, koľko je to, tretina, štvrtina? To by som mohol, že keď sa spýta, že kedy sa to rekonštruovalo, tak ja poviem, že kedy a že čo z toho objektu. Tak tam to dám, pochopili, že čo sa stiahuje na to zadné krídlo. Počkajte. Poď skús. Kedy prebiehala táto rekonštrukcia? Rekonštrukcia prebiehala od 2004 roku približne do 2012-13. Týkala sa ale prevažne len uličného a bočného krídla. Zadné krídlo ostalo zatiaľ nerekonštruované. Ten rozsah je tak veľký, že nepodarilo sa tú rekonštrukciu rozšíriť na celý objekt. Takže v tejto časti je priamo vidieť ten zásah, aký bol v tých 80. rokoch minulého storočia urobený. Áno, tam je ten autentický stav, kde môžeme vidieť ten východiskový aj pre tieto obnovené krídla. Dobre, a ja by som sa predsa len vrátila k tej typológii toho objektu, lebo tam je veľmi zaujímavé povedať to, že to prešlo mnohými fázami, že je to vlastne výsledkom viacerých období a tým pádom slov. Že to je tiež na to také zaujímavé povedať, že... Dobre. Lebo to sa pri tých banických domoch nerieši. Pri banických sa to až takto nerieši. No, to je celkom také veľký rozdiel, lebo my vtedy môžeme brať ten celok, vieš, to, čo budeme mať z dronu, tak vtedy to môžeme zaradiť, že to bude tak aj vizuálne veľmi zaujímavé. Že preto chcem tam viac materiálu, vieš. Lebo potom by sme len hrali hudbu pri tom dronu, to by bolo škoda. Že toto rameno, keby si dal viacej ku mne, čiže aj tú nohu tak a otoč sa na viatko normálne. Či je to blbé. By som vás ešte kúsok dal tej peci, bolo by to pre vás blbé? Díky. A dívaj sa na Beatu normálne. Bolo to lepšie predtým, není to prirodzené s tou nohou, daj to naspäť. Ďakujem. Môžeme pokračovať? Sekundičku, už to bude. Môžeme? Typologicky o aký objekt ide? Je to tzv. Mešťanský dom, ktorý má svoje stredoveké jadro. V tomto prípade sú to dve jadra, dva staršie gotické domy a ich zväčšením, nadstávaním zrástol ten dom do dnešnej podoby. To je super. Môžeme ďalej? Áno. Aký bol zámer tejto rekonštrukcie?
rekonštrukcie. Ešte by som možno, že doplnil k tomu, že aká je tá podoba. Že vlastne to, čo vidíme, je Dobre, takže ja sa pýtam, že... renesančný výraz tej stavby. Aká je to podoba, alebo aký je to charakter domu? A o aký charakter ide? Ten dom má v súčasnosti svoju pôvodnú podobu z obdobia renesancie, kedy sa jeho vývoj v podstate ukončil. Dobre, čo tam máme ďalej? Aký bol zámer tejto rekonštrukcie? Zámerom bolo obnoviť priestory a dať im funkciu, ktorá je životaschopná. V uličnom krídle sa podarilo spraviť apartmanové ubytovanie, na prízemí je kaviareň, bola plánovaná reštaurácia, zatiaľ nie je zatiaľ nie je Dobré, ja by som takto trolinku pootočil, takto. A ešte v tomto zámeri, tam sme vyzdvihovali to, že, ak si pamätáš, tam si hovoril tú veľmi zaujímavú vec, že sa snažili ako keby neprebíjať tie historické prvky, ale ich obnoviť absolútne presne ako kópie povytvárať, zachovať. Vlastne tým sa akoby cieľila tá autenticita, že to neprerážajú také tie uliaté podlahy, zrkadlá. Že to má dve časti, je? A kľudne sa, že to môže pokračovať. Takže dom 02, klapka 04. Poďte to ešte raz nejak to zoberte s touto vecou takto zrýchla. A trošku na hlase prideme, také nech to má pre toho diváka nejakú dynamiku. Aký bol zámer tejto rekonštrukcie? Zámerom rekonštrukcie bolo obnoviť stavbu, ktorá... Zámerom tejto rekonštrukcie bolo obnoviť objekt a dať mu zmysluplné funkčné využitie. A v uličnom krídle sú tu apartmány, na poschodí, na prízemí je kaviareň, má tam ešte byť reštaurácia. Ostatné krídla, a ešte dá sa povedať, že v bočnom krídle je cukrárska výroba, priamo pre tú kaviareň, cukráreň. A zadné krídla, ktoré sú tiež ešte velikánske, projektované boli viaceré účely, buď ako hotelové využitie, alebo dokonca ako škola. A zatiaľ neprišlo k rekonštrukcii zadného krídla. A aký bol ten postoj vôbec k tej rekonštrukcii, že takú filozofiu mala tá rekonštrukcia? To je tá druhá časť. Tento objekt mal veľké šťastie na osvieteného investora, ktorý veľmi pozorne počúval vysvetľovania, prečo sa má správnym spôsobom Tento objekt mal veľké šťastie na osvieteného investora, ktorý si nechal poradiť, počúval vysvetlenia, prečo má byť niečo opravované takým spôsobom, aký je najoptimálnejší, aj keď určite nebol najlacnejší. Bola tu snaha, práve preto, že ten dom prišiel o cenné detaily, všetky tie cenné povrchy a okná, dvere, tak snahou rekonštrukcie bolo vyhotoviť v podstate kópie bez nejakej ambície vnášať do objektu zbytočne kontrastné modernistické prvky. Skôr bolo cieľom prinavrátiť tú starú podobu ešte predtým, než sa začala tá devastačná rekonštrukcia v 80. rokoch.
Super. Poďme to dať ešte raz. Presne toto, a že poď to v takej dynamike trochu. Tento objekt mal veľké šťastie na osvieteného investora, ktorý sa nechal nahovoriť na správne pracovné postupy, aby tento objekt mal veľké šťastie na osvieteného investora, ktorý súhlasil s tým, že sa rekonštrukcia deje korektným postupom, že sa používajú tradičné technológie, také, ktoré svedčia historickým objektom, napriek tomu, že to nebola najlacnejšia cesta. Podarilo sa v podstate do objektu vrátiť celkom prirodzeným, nenásilným spôsobom všetko to, o čo prišiel. Či sú to historické alebo napodobeniny okien, dverí, podlah, omietky. Snahou bolo prinavrátiť všetko, čo tu chýbalo, bez nejaké veľkej ambície, to kontrastne prebíjať nejakými modernistickými prvkami. Super, za mňa úplne perfektné. A dajme ešte aj raz tie najzaujímavejšie prvky, ktoré môžu slúžiť ako príklad dobrej praxe. A tam si nahrajme na tie povrchy, vápenomitky a tak ďalej a rekonštruované detaily, tie portály a tak ďalej. Že kľudne aj to zopakujeme, že to nevadí, lebo ten obraz bude plynúť. Takže. Čo boli tie najzaujímavejšie prvky v tejto rekonštrukcii, ktoré môžu slúžiť ako príklad dobrej praxe? Ja by som to možno nevypichol úplne jednotlivosti. Ešte raz by som poprosil kvôli mne. Môžeš. Ja by som to možno nevypichol nejaké jednotlivosti, ale práve tento dom je zaujímavý ako celok. Že pôsobí kompaktne všetky tie prvky, ktoré tu sú, či historické alebo doplňané, sú v jednote. A samozrejme má on svoje skvosty historické, ktoré sú v podobe niekoľkých kamenných portálov, dverí. Okenné šambrány, ktoré sú veľmi nápadné na fasáde, sú už replikou pôvodného riešenia, ktoré v podstate zaniklo úpravami v 19. storočí alebo v 20. storočí na začiatku. Bej, neprikyvovať furt. Dobre. Občas musíš, že nie. Ja tak posmelujem, vieš, robím tú podporu. Fakt to nerob. Dobre, ale akože toto bolo OK, že môžeme toto nechať? No, musíme, ale ako... Dobre, Keď za rozumiem. každým slovom ti nikto prikývne, tak to je jak keď s retardovaným potom. Prepáč, Áno, Peťo. rozumiem. Prepáč. Nebolo to tak mienené, ja som len utvrdzovala, tak drží palce, že... aby som to za seba vysúkal. Ja vám potom tie sluchátka poviete, aby ste vedeli, čo ja zažívam, keď sa mi takto smejete do toho. Hej, keď rozprávate najprv úplne potichulinky celý rozhovor a potom sa mi takto do toho začnete ujebávať. No dobre. Dobre, ja som tu na úplne OK a teraz by sme mohli urobiť to, že poďme k týmto dverám, potom vyberme si miesto, neviem, že ja by som úplne v pohode Ešte si zostala. nahráme tých 5 otázok raz, ja sa za to ospravedlňujem, ja sa fakt si nie či je to náš správny mikrofón, takže aby som sa... No, len ja nechcem, aby si sa prehadzoval, lebo tu by Peťo mohol hovoriť súčasne o tom... sa mi rozbije tá kompozícia. Ak toto máme, to ja ho mám hneď prehodené. No, dobre, tak poď. Už nie ste tam takí, jak ste boli. Tak teraz ty mne neprikyvuj, dobre? Aby som zase ja nebola retardovaná. Hej, no teraz to by si neveril, čo ja s ním zažil. Tam, kde je ten bubon. Lepšie, keď je na stratu. Podlačte bubon preč, daj ho tam. Tak, bližšie k Beatke. Drevené hodinky. No, Dobre. to ja som zaťažená. Toto druhé bližšie k ním. Tak, otoč ho viacej na behu.
Skús mi ho dať ešte bližšie, že by aj on mal nejakú siluetu z toho. Takto, no. Dobre. A to druhé daj bližšie k Beatke. Ešte bližšie sem. Škoda, že sú to svetla, ktoré nehrejú. No prečo ti to nehrajú? Otoč ho, ale... To je pravda. Takto. No. Áno, ale ešte ho By sme otoč. boli. Naopak, na opačnú stranu. Tak, lebo ho vidím, čiže musíš ho viacej dozadu ešte posunúť. Stačí? Dobre? Dobre, a Heňo, ideme prvýkrát a všetko dáme na prvú. Okay. Celý som tam aj ten celok. Čiže ešte obidve svetla o 6 cm dozadu. To bolo sedieť. Dobre? Ďakujem. Takto. Púšťam. Bej, daj klapku. Dom číslo 2, chlapka číslo 5. Nehyb sa mi, keď ostrím. Takto. No budeš rozmazaná. Som rozmaznaná. Môžeš mi ten nos rozmazať. Dobre. Ručkovi. To dáš, nebude. To si priplatíš, nebude, to je pohode. Grading. Jasné. Štúdiu. Takto. Kurva, to zadné svetlo ešte o 6 cm. To tam, toto ďalšie. O kúsoček dozadu, za tebou. Dobre. Tak, môžeš. Zvuk beží a akcia. Peťo, kde sa nachádzame? Poď. O aký dom typologicky ide? V akom období prebiehala táto rekonštrukcia? Kľudne si aj zopakuj, že dve rôzne tie otázky, hej, dva druhy kľudne. V akom období prebiehala táto rekonštrukcia? Poď. A aký bol východiskový stav? Aký bol zámer tejto rekonštrukcie? Čo sú tie najzaujímavejšie prvky v celom tomto objekte, ktoré môžu slúžiť ako príklad dobrej praxe? No, Ešte raz toto zopakuj. Čo sú tie najzaujímavejšie prvky v tomto objekte, ktoré môžu slúžiť ako príklad dobrej praxe? Nie, zle to hovorím. Čo sú tie najzaujímavejšie prvky v tejto rekonštrukcii, ktoré môžu slúžiť ako príklad dobrej praxe? No. Dobre, a teraz už len také, že Peťo niečo hovor a ty prikyvuj. No ja ti to asi budem vysvetľovať, že tento tam by bolo najjednoduchšie zbúrať, lebo to je celé také nekúrice, to máš tu. Jaké pekné parkovisko tu mohlo byť. Tak nemohlo byť, hej. A pumpa na miesto trojičného stĺpu, výborná. Parkovisko pre 200 aut. Preferujem ONV-ku. Keď si môže vybrať. Akože, tak rozprávajte také veci, že sa to dá na vážno. Kokos, akože vy ste tiež partia. Výborné, máme. Ďakujem.
Dom 02, klapka 05, 6. 5 alebo 6. Dobre. Dobre, v pohode. A akcia. Toto je príklad jedného z mála autentických prvkov, ktoré sa v tomto dome zachovali a príkladným spôsobom reštaurovali. Z akého obdobia pochádza? Toto je typický renesančný portál. Čiže sme v nejakom 16. 17. storočí skôr. A tieto portály boli na všetkých dverách v celom objekte? Nie. Ktoré sa tu ale nezachovali? Je skôr zaujímavé, že prečo práve v tejto polohe je tento portál, lebo nejde do žiadnej významnej miestnosti. Čiže prečo? Mm, Povedz, zaujímavé je, Zaujímavé je, že práve poloha tohto portálu, ktorý nevedie do žiadnej významnej miestnosti. Ešte raz to skús povedať. Tu je zaujímavé napríklad poloha, v ktorej je umiestnený ten portál, pretože nevedie do žiadnej významnej miestnosti. A nechcem vám otvoriť dvere, že bude jasné, že to je dnes kúpeľne? No, to môže byť No, zaujímavé. tak otvor Peťa dvere. Strašné je to kúpeľňa. Je, ale my ju ani neuvidíme. Vieš? Len pocitovo budeme vedieť. Povedz, ale ešte raz to povedz, že zaujímavé je, A otvor dvere potom. Zaujímavé je, že vlastne tento portál je... Zaujímavé je, že tento portál nevedie do žiadnej významnej miestnosti. To by som tam neukazoval. sa hambí, že mám v gotickom dome kúpeľku, vieš, modernú. Však my tým divákom chceme ukázať, my tým divákom chceme ukázať, že do renesančného domu sa bez problémov montuje sprcháč a radiátor. OK. To však to je tak, to je fakt. Tí Ale ľudia si úplne tu v kúpujú pohode to ubytko. nechajme, už teraz to len nechaj, ako keby, že len normálne otvorte dvere A ty si z toho, počujem, lebo ty s tým nesúhlasíš, ja to vidím. Takže ty si z toho kľudne môžeš robiť tú srandu, povedať to s nadsázkou. Že zaujímavé je, že takéto nádherné dvere kurva vedú do hajzla. Rozumieš? Že to kľudne môžeš povedať nejak slušne, samozrejme. A preto architektonický návrh navrhol tú najzaujímavejšiu úlohu pre tú miestnosť. Kravina? Tak poď, kľudne urob ako myslíš, že ja ťa nechcem do toho úplne nutiť. Čakaj, by som len otvoril bez slov. Dobre. Ale zasvietne vlastne. Dobre, to stačí. Super, dobre. Dobre, a teraz otázka, že keď chceme hovoriť o tých valterých jednotkách, tak ktorým smerom? Či si to môžeme zjednotiť?
Beží. Povedz niečo, Peťo. Práve obdivujem tento skvost historický. Dobre. Ako to sa mohli dať? Nádherné to je. Ten by sa mi hodil domov. A klapku, prosím. Klapni. A kamera 02, teda dom 02, klapka 6. 7. Výborné. A môžeš? Tu by som upriamil vašu pozornosť na novo vytvorený arkiér, keď sme prišli... Peťo, na mňa pozor. A poď Aha, ešte kúsok jasné. tam, zakrývaš tie obrazy. Ešte kúsok, poď tam. Tak, výborné. A hovor to na Beatu. Hej, že nie, že, Poď. že hovor to ako jednotnom čísle, ako keby na mňa. Lebo my dvaja sa rozprávame, vieš, že... Výborné. Tu by som upriamil tvoju pozornosť na novo vytvorený arkiér. Keď sme my prišli na scénu, tak tu bola len diera v stene a stali sme pred otázkou, akým spôsobom sa vysporiadať s týmto detailom. Podľa historickej kresby z 18. storočia vieme, že aká bola podoba tohto arkiera, tak sa pristúpilo k jej tvarovej rekonštrukcii. Jeho tvarovej rekonštrukcii. Výborne. A poďme to teraz ešte raz celé, tak to plynulo pekne povedať. A iba akože na začiatku sa pozeraj tam a už potom sa len pozeraj na mňa. Lebo my to máme celý čas v zábere a nie, vieš, lebo ty si nám vlastne... Nevysvetľovať, iba povedz, čo má robiť. Poď. OK. Tu by som upriamil tvoju pozornosť na tento arkiér. Keď sme začali túto rekonštrukciu, bola tu akurát diera v stene. Podľa historickej kresby sme vedeli, akú podobu mal ten arkiér, ktorý z tej steny zmizol. Bolo vidno, že ho v minulosti demontovali kvôli statickým poruchám tejto čelnej fasády. Pristúpili sme k jeho tvarovej rekonštrukcii, ale už nie v kamennej verzii, ale je to v podstate ľahká konštrukcia, ktorá je zavesená na stenu. Ale, no. A za toho obdobia bola tá kresba? Tá kresba bola z 18. storočia. To bol pohľad na všetky domy tu na námestí, aj na jednej, aj na druhej strane. Veľmi vzácny dokument. A ešte raz by som to pre tú minulosť išiel. A možno, že by to mohol byť kulíček. No, poď to. Kratšie. Nájdi si ty v tom tie slova. Kratšie, hej. Poď. Tu by som upriamil tvoju pozornosť na tento arkiér. Keď sme začali rekonštrukciu, bola to akurát diera v stene. Museli sme sa vysporiadať s tým, akým spôsobom to budeme rekonštruovať. Podľa kresby z 18. storočia bolo zrejme, ako ten arkiér vyzeral, tak sme pristúpili k jeho dôslednej tvarovej rekonštrukcii. V minulosti ten arkiér bol demontovaný kvôli statickým problémom uličnej fasády, takže neprichádzalo do úvahy opätovne ho zhotoviť v kamennej verzii. Takže toto je verzia, ktorá je ľahká konštrukcia zavesená na stene. Dobre, ďakujeme. Ešte niečo ideme k tomuto? Nie, to už malo. Klapku poprosím. Dom číslo 2, klapka číslo 8. Ja sa pýtam, ne? Pýtaj sa. Poď. Čo za špecifický objekt je tam hore v tej kladbe? To je vetrák. To je vetrák z obdobia, keď treba si predstaviť, že v miestnostiach sa svietilo
buď drevenými lučmi, alebo teda olejovými lampami, že tu bolo občas zadimené. Prepáč, povedz to ešte raz od začiatku, lebo si dvakrát povedal, to je vetrak. Povedz to normálne, že? Tu máte možnosť vidieť. Viete, čo je tam hore v tej klambe? To, čo vidíme, to je vetrák. Vetrák, ktorý slúžil na odvetranie všetkého. Dobre, čiže iba jeden vetrák, ale tam boli 3 vetráky. To, čo vidíte hore na stene, je vetrák, ktorý slúžil na odvetranie olejových lámp. To, čo vidíš. To, čo vidíš. Ale to, čo tu môžeš vidieť. To, čo tu môžeme vidieť, je vetrák. Týmto spôsobom sa... Chcem povedať, musím si to dať v hlave dokopy. Okná boli vtedy totiž neotváravé. Boli skôr také, že buď zasklené natrvalo nejakými vitrážami, alebo teda boli to nejaké drevené okenice. Treba si predstaviť, že vlastne sa tu svietilo otvoreným ohňom, že sa ten vykurovací systém, ktorý v dome bol, produkoval určite nejaký dym. A toto bol spôsob, akým sa tie miestnosti vetrali. Potom už... Dobre, takže teraz poďme od začiatku, teraz si to tak ma nečisto Hej, to som si len tak akože vysvetlil. Dobre, a teraz to povedz. To je vetrák. Je to vetrák, ktorým sa v stredoveku miestnosti vetrali. Treba si predstaviť, že okná boli väčšinou neotváravé a v miestnostiach sa produkoval dym. Či to bolo svietenie, či to bolo varenie. A toto bol spôsob, akým sa tie stredoveké miestnosti vetrali. Tu na Trojičnom námestí vieme viacero takýchto vetrákov na fasádach vidieť. Super, to vieme si urobiť detail na vetrák. A my sa poďme, Peťa, rozhodnúť tu ešte do tých chodí, že... Lebo my to máme zatiaľ nasvietené, že by sme sa pozerali týmto smerom. Ale keď tam chceme dostať ten kozub, tak sa musíš posunúť. Znamená, že... Dáš sa to? Tak, kamery bežia, poprosím klapku. Číslo 2, klapka číslo 7. Bola 9 už predtým. Dáme klapka 9, kamera 2. Tak. Tento neskoro stredoveký portál má tiež svoj osobitý príbeh. Celé toto horné nadpražie sa našlo pohodené v pivniciach objektu. Táto stojka bola zaumietaná, nebolo ju poznať. Tá už chýbala úplne, tak sa vyrobila jej kópia. Ešte niečo? Dobre, podľa mňa. Dobre, a ešte raz. Tento neskoro stredoveký portál má svoj osobitý príbeh. Celý tento kus, toto nadpražie sa našlo pohodené v pivniciach. Táto stojka bola zaumietaná, nebolo ju vidieť a tam tá chýbala úplne, tak sa vyrobila ako dôsledná kópia. Takže sa ho podarilo poskladať naspäť. Čo bude príbeh, Peťo, pri tom kozube? Lebo vy sa len sa otočíš, než viac nerobíš. Tam, čo bolo na tom zaujímavé? Iba to sa... Vôbec, že existuje takýto kozub na chodbe, je nezvyčajné. Je to
veľmi, veľmi netradičné riešenie. Pravdepodobne sa ním prikurovalo aj do pece na druhej strane. Ale celkom záhada, že prečo je tu takto otvorený oheň. Inak v tejto miestnosti sa vlastne zachovali omietky aj na stenách, výnimočne. A tieto sú naozaj reštaurované, že sú veľmi citlivo doplňané, lebo nezachovali sa v úplne všetkých plochách. A je poznať, že ktoré povrchy sú autentické. Dobre, tak ideme najprv ten kozúk, dobre? Tie knihy. Toto necháme. Hej. Že teraz je tu vlastne taký akože dekoračný priestor. Ale tak ako úplne, aj keď som tu tak spontánne vošla, tak to neuveriteľne do tváre, to autentické. Takže to tu necháme. A tá veľká Vašariova bývala presne v tejto časti, či v tých rozkladných návodoch? Obývačku mali v tej trámovej miestnosti a kuchyňu mali na konci Pavlače v tej prvej miestnosti. Oni mali vlastne tieto dve izby.
beží, daj klapku. Kamera 2, klapka 11. Poď. Tu vidíme parádny renesančný strop v trochu gotickom tvarosloví ešte. Keď sme začali rekonštrukciu, bol deponovaný na nejakom mieste, ktoré už si nepamätám. Hneď zo začiatku sa doniesol a sa poskladal na tomto mieste naspäť. Bol reštaurovaný a taký opravený sa poskladal znovu. Dobre, ja by som... Poďme to ešte raz, lebo si to odzadu povedal. Áno, len ja by som povedala, že čo je na ňom najzaujímavejšie, že je ešte stále aj renesančný aj gotický, s gotickým tvaroslovím, že najzaujímavejšie sú práve tie časti, ktoré sú veľmi detálne vyrezávané, alebo teda neviem, či je to malované, alebo vieš, akoby toto možno skôr, že lebo nás nezaujíma, kde bol uložený, ale že bol reštaurovaný a čo je na ňom výnimočné. Dobre, už ty máš rukavec. Tak. Tu vidíme parádny renesančný strop. Bej, poď sa na toho, ja ťa poď na túto stranu patríš. Dobre, a môžeš aj to hovoriť. Tu vidíme parádny renesančný strop ešte v gotickom tvarosloví. Bol reštaurovaný a naspäť uložený, osadený. Dobre, poď ešte raz. Tu vidíme parádny renesančný strop, ešte trochu v gotickom tvarosloví. Bol reštaurovaný a naspäť osadený. Zajímavé je malovanie, že v podstate tou malbou je napodobňovaná štruktúra kameňa, čo pri drevenom strope je dosť nezvyčajné. Niečo sa stalo so zvukom, nejak si omáčkol možno. Ešte raz by som išiel, kľudne celé. OK. Poď. Tu vidíme parádny renesančný strop, ešte trochu v gotickom tvarosloví. Bol reštaurovaný a osadený naspäť. Čo je zaujímavé, je jeho malba, ktorá vlastne napodobňuje štruktúru kameňa, čo pri drevenom strope je dosť zvláštne. Veľmi pekne sú vyrezávané z hlavia trámov. Každá je trošku osobité. Každý vzor je trošičku iný. Tak ešte raz tieto záhlavia. Hej, ale nezakláňaj sa. Zase som keď sa... zakláňaš Áno. a máš aj iný hlas, vieš, že ti to stlačí hlasivky. Aha. Lebo ty tam vtedy nebudeš už vidieť, keď budeme sledovať tie trámy, vieš. Rozumiem. Takže kľudne hovor nám. Zaujímavá je malba na tých stropoch, ktorá napodobňuje vlastne štruktúru kameňa, čo je pre drevený strop celkom nezvyčajné. Z hlavia trámov sú... Z hlavia? Z hlavia. Aha, prepáč, tak ešte raz. Z hlavia trámov sú pekne vyrezávané. Každý ten vzor je malinko iný, každý je osobitý. Jo? Čiže idem na tie detaily.
Peku, prosím. Zapni. Číslo 2, klapka 12. Klapka 12. Poď. Kvôli dlhoročnému zatekaniu cez strechu bola táto pavlač v katastrofálnom stave. Tehlové klenby boli takmer úplne vydrolené a naozaj hrozilo ich zrútenie. Napriek tomu sa podarilo ich zachrániť, nezbúrali sa, doplnili sa a teraz vidíme, v akom je to stave. Dá sa povedať, že staticky bol problém iba v tejto časti? Lebo ty si predtým hovoril, že ten dom nemal problém so statikou. V podstate áno a aj to len tým, že bola porucha v tej streche. A teda, že to nikto neriešil. Dobre, tak to povedzme tak, že dom ako celok nemal problém so statikou, iba táto časť a hrozilo, že absolútne zanikne. Ale že teda nejakými... Že chceš tam rozprávať, že... OK, dobre, môžeme to tak skúsiť. Tak, na Ako nás. keby chcem vyzdvihnúť tú mieru nás. tej rekonštrukcie. Na nás. Poď, postav sa pekne, neopieraj sa. Normálne sa k nám otoč. Tak. Dobre, hlava sem vlastne, tuto by si sa mal dívať. Akože na mňa. A môžeš. Kvôli dlhoročnému zatekaniu cez strechu bola táto pavlač v katastrofálnom stave. Tehlové klenby boli vydrolené, hrozil úplný zánik tejto časti. Napriek tomu sa podarilo postupne klenby doplniť a tým ich zachrániť. A teraz vidíte, v akom sú stave. Alebo čosi také niečo. To nemusíme tu poslednú. No, veď to tam vystrihnite. Dobre, Beri, pohode? Len neviem, či vieš strihnúť tú poslednú vetu. To neviem si uvedomiť teraz. No, Tak skúsme zopakuj. ešte raz, Peťo, a nehovor už tú vetu, ako keby, že teraz vidíte, lebo však oni vidia. Len teda to, že... Poď tu Že nám to na ako to. celok nemal problém so statikou táto časť, že ale aj napriek tomu sa to podarilo, že až v takomto akoby rozsahu sa to dá. Hej, o to ide, že aby tí ľudia vlastne, aj keď to ide takmer spáť. Dobre, bežím, poďte, už si to nedovysvetľovajme. Poď. Kvôli dlhoročnému zatekaniu cez strechu bola táto pavlač v katastrofálnom stave. Tehlové klenby boli vydrolené, hrozil úplný kolaps, zánik. Napriek tomu sa podarilo ich postupne obnoviť a zrekonštruovať. Dobre, a môžeš ísť zo záberu na to,
Na Pavla. Áno, čestne. áno. Púšťam zvuk, takže pozor. A to isté, akurát súvetím odpovedáme pekne, ak na základ. Pálko by k tomu vedel povedať niečo oveľa lepšie. Dobre, ale ten tu teraz nestojí. Takže pozor. A akcia. Klapka. Dom číslo 2, klapka číslo 13. Krásna, šťastná klapka. Tak ukážte sa. Peťo, ja mám pocit, že v tejto celej katastrofickej časti sme objavili obrovskú perlu. Čím je vzácny tento portál? Áno, je to úžasná kamenárska práca, pravdepodobne talianskych majstrov. Z akého obdobia asi približne? Hovoríme o renesancii, čiže v nejakom na prelome 16. 17. storočie. Takýto portál je tu jeden jediný v celej tejto zrujnovanej časti. V tomto zadnom krídle je to jediný portál. Podarilo sa ho zreštaurovať spôsobom, ako sme videli v tej zrenovovanej časti. Čo by boli ďalšie kroky, alebo ako vôbec v prípade takejto perly postupovať ďalej? Blbosť. Je to dobre položená otázka. Nie, dobrá otázka. Dáme ešte raz otázku. Pretože akože to je, podľa mňa je po reštaurovaní, je nezakrytý. Hej, lebo ja som ako keby smerovala k tomu presne, že treba k tomu citlivo pristúpiť, bla bla, ale on už je ako keby... Hej. No už je tam to aj zadrbaný proste od cementu, jak tu murovali. No. Nehovoriac o tejto stene. Táto stena tu bola, alebo nebola? Však čo to je? Dobre, tak... Rozhodne tam nepatrí. Že? Však to zasahuje do toho portálu. Áno, Ahoj, presne. Pálko. Ahoj, Pali. Akurát si prišiel do grande finále. Tak, výborne. Takže zopakujme ešte raz otázku, prosím. No počkaj, Od začiatku. ja si to ešte len musím uvedomiť a sa dohodnúť s Peťom, lebo tým pádom nebudeme hovoriť, že čo s tým, akoby, že citlivo pristupovať, ale povieme, že vlastne na tomto je vidieť, dobre, už viem, že na tomto je vidieť vlastne tú hodnotu tej štiavnickej architektúry a že, neviem, chceš na to nejako nadviazať, alebo... Neviem práve, že kam by sme sa potrebovali dostať. Uzavrieť to. Neodchádzaj mi z ostrosti. Akoby koncovka, že áno, že sú to akoby hodnoty, ktoré naozaj, že je potrebné k nim veľmi citlivo pristupovať a vlastne ten kontrast medzi tým, čo vidíme ako mimo toho portálu, tak je akože veľká výzva. Ja by som možno, že skôr to smeroval tak, že tu vidíme, aká kvalitná architektúra toto, je presne. bola všade okolo nás, kým sa do nej niekto takýmto spôsobom nepustil. Lebo v podstate my tu ochkáme nad jedným portálom, ale všetko je tu z toho obdobia, všetko malo nejaké kvality. Všetko tu bolo z toho obdobia. Už teda možno, že dobre, dajme tomu, dvere sa pomenili všelijako už, ale ten proste celá tá stavba, celý ten objekt má túto kvalitu, napriek tomu, že nie je zdobená. A to je perfektný koniec. To je super. Dobre, takže týmto smerom to posunieme, dobre? Že portál nebudeme velebiť, ten akože ukážeme, lebo... Dobre. Takže pozor, ja začínam hore na portáli, začnite hovoriť, ja zjazdím na vás. Akcia? Poviem ti. Ja už boli noha takto. No práve. Keď stojím na jednej nohe. Perlite. Tak, pozor a akcia. Peťo, ja mám pocit, že v celej tejto katastrofickej časti toto je absolútna perla, pri ktorej práve stojíme. Čím je výnimočný tento portál? Áno, je to úžasná kamenárska práca, pravdepodobne talianskych majstrov. Ale svedčí to o tom, že... Dáme ešte raz, prepáč, budem širší trošku. Poď, akcia. Otázka. Peťo, ja mám pocit, že v celej tejto katastrofickej časti stojíme pri absolútnej perle. Čím je výnimočný tento portál? Áno, je to úžasná kamenárska práca, pravdepodobne talianskych majstrov. To len svedčí o tom, akú veľkú kvalitu mal vlastne celý objekt. Nie len tento portál, ale všetko, čo tu vidíme, steny, omietky, všetko malo, jednak bolo z tohto obdobia a malo túto kvalitu.
žiaľ nejakou nepremyslenou velikášskou Veľmi hrubou, dá sa povedať, až takou... manifestačnou opravou takzvanou sme sa dostali do stavu takmer ruiny. A ten kontrast je obrovský, ale na druhej strane tá druhá časť, v ktorej sme boli teraz, ukazuje, že ak sa citlivo k tomu pristupuje, tak čo môže byť výsledok? Ako môže vyzerať práve prinavrátenie tých jednotlivých historických prvkov a hlavne, že je to možné, že sa to dá aj napriek takémuto stavu. Áno. Chce to veľký entuziasmus a z tohto stavu aj veľké peniaze. Osvieteného investora. A bez toho to nejde vôbec. Super. No tak toto mi zopakujte ešte raz, lebo mám pocit, že ste nejaký svoj rozsvedkaný. Tak sme sa ladili, Heňo. Ja Vieš, na vás nehnevám. súzneli sme. Baterka, karta, elektrina, niekto to platí. Áno, dobre, ideme. Dobre, takže ešte raz. Ale vieme, hej. A Dobre. úplne celé? Celé. Ja si dáme ten švenk pekný. S vami. Akcia. Peťo, ja mám pocit, že v tejto celej katastrofickej časti stojíme pri absolútnej perle. Čím je významný tento portál? Áno, je to úžasná kamenárska práca, pravdepodobne talianskych majstrov. Ale to v podstate len ukazuje kvalitu celého objektu, ktorý len vyvrcholil v tomto portáli. Všetko, čo tu vidíme, malo tú kvalitu vysokú a žiaľ o všetky tieto cenné prvky sme v nedávnej minulosti stratili. Chcel som nejaké prívlastky k tej obnovy. Jeb na prívlastky. Poďme ešte raz a keď hovoríš o tej kvalite, tak šáhni rukou na tú rozetu, alebo nie, aspoň na ten trám. Keď ty si nás postavil tak, že ja ho nevidím, ten ale portál. Ale nás nezaujíma, my ťa vidíme, my aj ten trám vidíme. Ešte vieš, čo prosím ťa povedať? Počkaj, on je krásne z opačnej strany. Ty keď sa len díváš aj tam na svoju stranu, kukni sa. Hej. No, Tu je úplne najkrajší. Čo tam To nie? jeden pound. Počuj ma, tu sa kukni normálne na tento bok, nie takto, nie. Iba na ten bok sa a daj tam ruku. Takto, áno. Však iba na ten kameň. Okay. Stačí, že sa dotkneš a povieš, potlapkáš a povieš, je to tu ako masaker. Dobre? Len tých talianských majstrov ukotví to povedz, že z ktorého storočia. Lebo to presne, potom nemá tú hodnotu. No, nie je to tak výpovedné. Presne. Pripravme sa. Pálko 17. Prosím. Ktorého storočia? 17. Ten portál. Tento? No. 16. 16. Dokonca. Dokonca. Takže pozor, Pali zo záberu, preč. Ja len ešte chcem dopovedať, No. že čo viem pozitívne, tak vlastne ten nadstavec s tým ergom, že to je červený budínsky mramor a že pravdepodobne to aj tam vraj teda usudzuje sa, že tam to bolo vyrobené a dovezené, na objednávku a dovezené už hotové sem. Ten portál je z miestneho kameňa, ale ten nadstavec je z budínskeho mramora. Super. Krásne. Tak to je Takže ja perfektné. bežím, pozor a akcia. Peťo, ja mám pocit, že v celom tomto katastrofickom priestore stojíme pri absolútnej perle. Čím je výnimočný tento portál? Je to úžasná kamenárska práca, pravdepodobne talianskych majstrov 16. storočia. Ale to len dokazuje to, že celý tento objekt mal tieto hodnoty predtým, než sa dostal do tohto katastrofického stavu. To je aj taký ten veľmi príznačná úroveň tej šťavnickej architektúry, ktorá bola všade tu okolo nás. Bohužiaľ toto z nej zostalo, ale práve tá druhá časť, ktorú sme práve videli, tá zrenovovaná, dokazuje, že je to možné prinavrátiť a je možné tieto historické prvky znovu obnoviť a vrátiť to do, nedá sa povedať úplne pôvodného stavu, ale stavu veľmi blízkému tomu pôvodnému. Áno. Našťastie sú takíto osvietení investori, ktorí dokážu prinavrátiť späť dušu. Blbosť. Našťastie sú, dajme toto. Našťastie sú takí osvietení investori, ktorí dokážu znovu oživiť takto umrtvený objekt.
Ešte raz. to povedzme. Spolu s odborníkmi. Povedz, že investori spolu s odborníkmi, lebo to je vlastne ten tvoj kredit, ktorý tam... Poďme. Našťastie sú takí osvietení investori, ktorí spolu s odbornou pomocou dokážu priniesť život do týchto umrtvených objektov. Ešte raz, Blbosť. dáme tú vetu. Nie, však to nie je Nie, zle. dobre, ale akože Heňo, ja tam už nemám potrebu nič Však povedať. ale strašné Hej. pauzy sú medzi tým. Áno, Našťastie sú osvietení investori, ktorí vďaka pomoci hej. odborníkov dokážu priniesť Hej. aj mŕtve objekty k životu. Bubác, hotovka. Poď, Super. poď. Áno, našťastie sú takí... Pekne začni. Nie, nehovor áno, povedz to našťastie, aby sa nám to dalo napojiť. Našťastie sú takí osvietení investori, ktorí spolu s odbornou pomocou dokážu vniesť život do týchto objektov. Super. Tak. Máme hotovo. Tu? Akože máme bodku a ešte poďme urobiť antre bodke. A sme hotoví. Vlastne tento portál a tie klembové pätky, to sa dáva do súvislosti s renesančnou predstavou Kammerhofu. A že vlastne Kammerhof bola štátna investícia, čiže vlastne král z Viedne sem poslal nejakých... Pali, poď sa sem postaviť. Tak. Poď sem. Tak, Poďme, fakt, akože to je hrozne jednoduché. Toto nemám. Že chválime odborníkov, že z takéhoto stavu to vyťahli, to je tá pointa do toho, hej, že, ktorý sme doteraz tam brúzdali po ňom. Takže pripraviť sa, kamerou. nezabiť sa. Palino, trošku sa otoč na nás. Peťo. Ja, Ježiš, ja zase, počúvam. odkedy si prišiel, tak ja Si nám som to tu začal rozbil. volať Pal. Presne, Vieš, čo jemu vypadávajú vety? a mne vypadávajú. Dobre, ideme teda. Čo mám robiť s prasátkom? Ešte skús tým zahýbať trošku. Mám to také maličké. No, ešte keď to kúsoček, tak už to bude. No, lepší. A Okuliare. otoč to na nich. Nie, skle, v okne. Aha, toto. Tak, Dobre. lepší. Dobre, beží. Klapku poprosím. Dom číslo 2, klapka 14. Nádherné, pamätá. Pozor a akcia. Peťo, nachádzame sa v pôvodných Dobre. Peťo, nachádzame sa v priestoroch, ktoré... Dobre. Peťo, nachádzame sa v priestore, ktorý bol východiskový a z ktorého ste ťahali vlastne tam celú tú rekonštrukciu, ktorú sme videli doteraz. Je to tak? Nie, ani východiskovie, ani sme neťahali. To je výborné. Tak poďme ešte raz, dojde Patrika a bude náš Boha, ti tam. Preto si Toto to je hovorila lepšie. áno, lepšie, ale neviem, ako som to hovorila, že je to východiskový stav. Toto je východiskový stav, z ktorého Toto ste... vidím. Tak, Dom číslo 2, klapka číslo 15. 15. Peťo, nachádzame sa teraz v nezrekonštruovanej časti celého tohto objektu a takýto východiskový stav bol tam, kde sme ukazovali všetky tie zrenovované detaily doteraz. Je to tak? Áno, tu vidíme, ako veľmi devastačným spôsobom bol dom pripravený o všetky
cenné vrstvy omietok, o podlahy, o dvere, okná, kamenné rámy okien. Ukážkový príklad, ako sa to robiť nemá. Ale áno, dá sa to aj z tohto stavu naspäť prinavrátiť do používateľnej, funkčnej verzie podoby. Dobre, Teraz ešte to poďme raz. Ešte raz, Áno. minulejšie a budete sa dívať môjim smerom. No? Dobre. Inak vás preškolím a presvietim a budem zase to musieť takto točiť. Nie, keď nie, sa nie, budete dobre, na seba. chápeme. Ja, že nie na seba, hej? No, Na seba, ale natočený na neho. Ale na nás. Ja takto. Aby nám uši A, tak. Ja nemýkali. takto, že... Presne. No, lebo počujem, tá pointa je, že ty stojíš v televízii, hej, doma sa budú deti dívať a hovoríš o tých veciach okolo a my ich ukazujeme. Čiže to není tak, že vy dvaja sa rozprávate a nás ako ignorujete. To je, že to hovoríte pre nás. Tá tretia osoba tam je prítomná. Hej, to je strašne dôležité. Proste to je normálna televízna relácia, aby ľudia videli nejakú budovu alebo niečo. No dobré, ale hovorím to... Áno, hovorí to Dátke. mne, áno. Lebo ti áno. položila Lebo otázku. nehovorím to tam. No jasno. Hej, len oni nás akože sledujú. Ale vieš. oni nás sledujú, že oni tu nie sú tajní, oni sú tu verejní, ako tá kamera je tu To s nami. my sa to Takže, musíme dobre? naučiť, vieš, ešte 5 takýchto natáčaní. Ešte 5 breptov a ja valím. Takže pozor. Nie, Tak ideme. A nie káble. Dobre, koncentrujeme sa všetci. Výborné. A akcia. Peťo, nachádzame sa v nezrekonštruovanej časti celého tohto objektu a toto bola vlastne východisková podoba, z ktorej ste vy začínali v tej časti, ktorú sme videli doteraz. Je to tak? Áno, je to uličné krídlo, ktoré je už obnovené. Malo presne túto štartovaciu líniu. Tu je pekne vidieť, ako zbytočne prišiel dom o všetky cenné detaily, o barokové dvere, o renesančné kamenné okná, o podlahy. Táto miera Dá sa povedať, že až devastácie a nie rekonštrukcie. deštrukcie, Poďte spolu, že táto miera, poď toto. táto miera deštrukcie pri tzv. Obnove je žiaľ neprípustná. Alebo nie. Inak to povedzme, ale dobre, vieme, čo chceme povedať, že táto miera devastácie z obdobia 80. To som sa akurát ok, išla dobre. opýtať. Dobre, To som chcela už to poslednú nezdržuj, otázku. poďme. No. Dobre. Táto miera? Táto miera deštrukčnej obnovy z 80. rokov 20. storočia je čo? Hovorí sama hovorí za všetko. Hej? To my vidíme. Hej? My vidíme to, my nemusíme byť ako hradní Áno, popisní. Proste, že ten stav, v ktorom sa to nachádza, hovorí sám za seba. Hej? Čiže poďme, táto miera deštrukcie. Ale tá miera deštrukcie nehovorí Dobre. To je zlá formulácia. Tento stav. Tento spôsob rekonštrukcie No. z 80. rokov minulého storočia. Tento devastačný spôsob rekonštrukcie z 80. rokov 20. storočia hovorí sám za seba. Dom prišiel o vzácne povrchy, pôvodné barokové dvere, renesančné okná, pravdepodobne historické podlahy. Už iba do Čím bodky. to zavrieť? Ale Alebo samozrejme dá sa opäť prinavrátiť jeho zašla sláva alebo krása, nie? Dá, ale už to nebude historické. No, rozumiem. Len to povedzme do bodky. No, Ja si myslím, že to úplne stačí, lebo my sa Dobre, potom ešte tam o dobre. tom bavíme. Hej, že aby sme nemali dve posledné Áno, záverečné preto reči. stačí povedať, No, že dom však, prišiel, že týmto zásahom z 80, teda touto devastačnou rekonštrukciou. Dobre, poďme, nechajme, Peťa. Touto devastačnou rekonštrukciou dom prišiel o všetky vzácne povrchy, omietky historické, barkové dvere, renesančné kamenné okná, historické podlahy. A to sa bavíme o akom období, kedy prebiehal tento druh rekonštrukcie? Takto sa to dialo v 80. rokoch 20. storočia.
Tak, Super. to bola bodka. Ďakujem, netleskajme do